20. marca bol prvý jarný deň. To by mohol byť signál pre milovníkov kvetov, rastlín alebo záhradkárčenia vo všeobecnosti, že je čas pustiť sa do práce. Čo by sme už v našej záhradke mali urobiť a s čím radšej ešte počkať, o tom sa porozprávame s našimi kolegami z Novej záhrady. Martin Čorda a František Lašák sú už pripravení, aby odpovedali na naše všetečné otázky. Dobrý deň. Už teda tá jar už naozaj treba rukavice, monterky a idem. Áno, dá sa to tak povedať, ale zase nie všetko ešte môžeme spraviť. Ono to vyzerá, že už je sezóna v plnom prúde odrazu skokom. Naozaj tá jar nás možno aj trošku zaskočila, že je odrazu teplo a už teraz nech je dávno za nami, ale môže sa vrátiť možno takéto chladnejšie obdobie a rastlinky nemajú takú adaptabilitu, takže nie všetko sa dá ešte úplne spraviť. No, zrejme to závisí aj od lokality. Inak to vyzerá na južnom Slovensku, inak na severe pod Tatrami. Bez pochyby, áno, je to veľký rozdiel. My už tu dole môžeme spokojne odzimovať trávniky, môžeme prerezávať, prípadne púšťať závlahu. V tých severnejších regiónoch by som to asi ešte neodporúčal. Čo môže urobiť tá nízka nočná teplota, keď príde? Čo hrozí všetko, ak by sa to dalo nejak stručne povedať? Tak každopádne hrozí to, že napríklad ovocné stromy, ktoré kvitnú, ktoré majú nasadu kvetov, tak tá môže v podstate celá odísť, táto úroda tohto ročná. Ale aj to, keď režeme hlbšie niektoré kry, tak môžu znova vymrznúť a znova môžu byť poškodené ich vlastne konáriky a proste môžeme ich ešte tým pádom viac zdecimovať. Alebo v prípade, že by sme treba, ako sme teraz videli levandulu, ako reže kolega, tak jemne, keby sme ju zrezali veľmi výrazne, keby sme ju hlboko zrezali, levandulu alebo iné takéto polodrevité kry, ako je perovskia a podobne, tak by mohlo dôjsť tomu, že sa naozaj tá rastlinka teda bude trpieť, že vymrzne, že tam nenecháme tú nárazníkovú zónu, tých pár centimetrov, ktoré keby omrzli, vieme zrezať hlbšie. Tým, že ju teraz zrežeme výraznejšie, tak tam tá nárazníková zóna nebude a tá rastlinka môže aj odísť. Ja, tá manželka zrovna včera sekala levandulu. Výrazne? Urobila, no výrazne. Ale keď je na slnečnom mieste, tak je to v poriadku. Aj, na chránenom. A tuto na juhu je to v poriadku. Budeme kúriť v noci vonko, aby to prežila, keď prišli mrazy. Ešte jedna vec by ma zaujímala, keď hovoríš, že stromy už vyháňajú puky a tak, dá sa s tým niečo robiť, aby ich nevyháňali ešte prísť? Dá sa to nejak zbrzdiť, spomaliť, zastaviť, alebo čo? Toto je to, čo my neovplyvníme. No. My môžeme len zabezpečiť to, keď očakávame nejaký výkyv počasia, že zmiernime tie účinky toho negatívneho, čo nás čaká. Ale nejakým spôsobom zamedziť alebo spomaliť alebo posunúť, to sa proste nedá. To je príroda. To sa v úzokách rozhodli tie stromy už same na základe tej sumy slnečných dní a tých teplôt, ktoré zaznamenali. Nepozerajú oni na kalendár, pozerajú na to, ako je reálne, aké počasie, aké sú teploty. A my sme teraz boli na otvorení ovocnárskej sezóny v Osovom pri Piešťanoch. A tam sú veľké teda sady ovocné a tam dokonca sa pripravuje na to, že časť tých sadov už tam rozmiestňujú aj sviečky. Keby náhodou došlo k tomu, že bude mrznúť, tak sú pripravení, že budú chrániť tie puky. Čiže naozaj, ako som hovoril, bude sa kúriť vonku, keď bude zle. Áno, áno, je to nutné občas aj. No, poďme teraz konkrétne trošku na tie veci, čo už by sa malo v tých záhradách robiť už teraz. Ja poviem tak, že už malo byť hotové to, že rez ovocných stromov mal byť za nami, to už teda neskoro. Ochrana biologická takisto. Ale vieme teraz v týchto dňoch, spokojne vieme tvarovať živé ploty, to môžeme bez obalu, vždy zelené ploty, tieto zvládnu tvarovať. Môžeme teda ten trávnik, ako som spomínal, môžeme prebudiť, môžeme jazierko odzimovať, to sa dá všetko. Hlavne teraz vo veľkom môžeme vysádzať ovocné dreviny voľnokorenné, lebo, ako som spomínal, začala ovocnárska sezóna, čiže sa vysádzajú všetky možné jadroviny, kôstkoviny, bobuľové ovocie, všetko toto môžeme sadiť. Trávnik, čo s ním treba urobiť na jar? To je taká možno najbežnejšia vec v záhradách. Ako sa vraví, je najnáročnejšia v celej záhrade, hoci to tak nevyzerá. My to vnímame ako niektorý ako univerzálnu zelenú plochu v záhrade, ktorá sa nechá stáť a celý rok funguje, ale nie naozaj. Musíme sa o ňu pravidelne starať. Na začiatok sezóny, ak je naozaj vysoká, že je slnko a teplo, tak vlastne ten trávnik vyrastie, pokosíme, ale čo je dôležité, treba ho prerezať. Ideálne na kríž. Ideálne na kríž a treba ho pohnojiť, ale dlhodobo pôsobiacim hnojivom. Tak. Toto vertikutátorovanie toho trávnika sa robí na jeseň a na jar to isté? To znamená, že aj na jeseň to prerezať, aj na jar to prerezať znova? Isto, lebo zase po tej sezóne, po tej zime je taký udúpaný, utlačený to vlastne tou vodou, tým dážem a všetko, čo vlastne v ňom bolo celý rok, cez tú zimu vlastne. A takisto na záver sezóny zase bol uchodený, ušliapaný, používal sa vlastne, taký tiež decimovaný, utlačený, že potrebné mu je dodať naozaj ten vzduch. Tak, toto je dôležité. To hnojivo treba vybrať nejaké špeciálne, že ktoré sa dáva na jar, alebo to je jedno, čím to posypeš?
Ono už dneska naozaj nerozlišujeme, či to je, či tam je viac dusíka alebo nejakých iných zložiek. Dôležité je, že naozaj je to jarné hnojivo, že pôsobí na štartovanie trávnika, ktoré naozaj dokáže naštartovať tie chemické väzby tom trávnika v tých koreňoch. Tedy myslím, že nerozlišujeme, samozrejme ten trávnik to rozlišuje, ale ako už sa to takto nemusí, že nemusíme sledovať tie pomery, lebo už je, už sa to tak dá kúpiť, že sú presne jesenné hnojenie, už majú také tie komerčné názvy, že na štart trávnika a podobne. Určite by možno nebolo úplne vhodné teraz na jar hnojiť trávnik jeseným hnojivom, ktorý obsahuje viac draslíka. A je teda určený na to, aby prežil ten trávnik zimu. Ale neuškodíme mu, ak sme to spravili. Nepokazíme nič. Nejako neprospeje. No predtým levandula, teraz jesenné hnojivo. Priznám sa, že ja som ho pohnojil jeseným hnojivom zrovna minulý týždeň. Budem to musieť pohnojiť zase znova niečím iným. Dobre, poďme na okrasné rastliny. Tie už tiež vyliezajú von. Áno, môžeme veselo sadiť okrasné dreviny v kontajneroch. Určite by sme už ešte veľmi nesadili hlavne v tých severnejších regiónoch trvalky, ktoré sú v tých malých zakoreňovačoch plastových, lebo ten mráz prízemný, ten zase s nimi môže urobiť to, že ich povytiahne, sotva sa začnú zakoreňovať, tým pádom popretrhá tie jemné korienky a rastlinka bude mať problém sa znova buď uchytiť, alebo rovno uhynie. Ale toto sú trvalky. Tuto sú, za vami tam svieti tulipán napríklad. Takéto cibuloviny už tiež lezú, vyliezajú von zo zeme. Ako cibuloviny tie nemusíme riešiť. Keď dokvitnú, tak potom vyberieme. Ešte možno riziko so vždy zelenými druhmi, ktoré treba teraz chrániť, keďže je dosť sucho, pred slnkom, ktoré ich vysušuje, alebo výdatne zalievať. Mm-hmm. Ešte v stručnosti a v rýchlosti, čo sa nemá robiť ešte? Čo má ešte čas? No. Takým typickým príkladom sú balkonovky, ktoré naozaj nás to ťahá, provokuje nás to dať ich von, proste vysadiť si ten balkon, naozaj ofarbiť, ale naozaj je to ešte možno naozaj skoro. Tým, ktorým to nevadí, že prídu ešte nejaké mraziky. Ten prelom sa v podstate hovorí, že je taký po tých troch, ako hovoríme, mrzutých, ktorí keď uplynú, tak tedy už to riziko tých mrázov je také nízke, naozaj vtedy môžeme ísť naplno sezónou. No to treba sledovať a dať na noc, na tie 3-4 noci, keď bude riziko mrázov dovnútra, alebo to teda nechať tam tešiť sa a potom sa z takýchto ľudí nadšencov budú tešiť samozrejme reťazci, mm-hmm. ktoré budú radi, že znova prídu nakúpiť. Toto bola taká rýchlovka, budete takéto veci riešiť aj v novej záhrade, už je pomaličky čas na novú sezónu. Áno, začíname, pôjdeme za chvíľočku v premiére, v podstate za chvíľočku. Presne to 7.4. v nedeľu. Takže máme tam aj takéto témy. 16. a tomuto všetkému sa venujeme. Tam to bude obširnejšie. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Bruno, máš slovo. Ja mám len balkón a teda som počul dobré správy, že ešte môžem počkať.